Takže Bas, tu je Basovita, vás pri mojom ďalšom vlogu. A v tomto vlogu by som sa chcel hlavne ospravedlniť za to, že skoro celý týždeň nevyšlo nič. A prosím vás, odpustite mi to za to, lebo som nemal čas, som si nikdy nenašiel na ten YouTube. A práve preto som sa rozhodol vydať tento vlog. A prosím vás, tí, čo majú odber, napíšte mi, čo by som mal natočiť. Určite aj ja by som mal porozmýšľať, ale prosím vás, ja vás prosím, že chcel by som, že čo by som mohol natočiť a prosím vás, už to dodržte, lebo na začiatku bolo veľa komentárov, ale teraz nevidím tam žiadnu ani snahu o ten komentár. A ešte by som vám chcel povedať, že vyjde určite aj voľaký, aj voľačo také, voľaká ochutnávka alebo také niečo. Ale dneska ešte vyjde hra. Som si našiel dobrú hru. Dúfam, že sa vám bude páčiť. A to by som chcel natočiť. A to by bolo asi z tohto vlogu všetko. Ale hlavne tento vlog som chcel zamerať na to, že som vám chcel ospravedlniť. Tento týždeň normálne voľaký fest dám z voľakej hry. Veľmi sa vám páčil Ludvík, ale ani na tom som už dlho nebol s Ludvíkom, už ani neviem, čo tam chodí. Akože viem, ale tak, v úvodzovkách. A ja by som sa už s vami rozlúčil. Ak sa vám tento vlog, alebo aj dá sa to respektíve povedať aj video po dlhšom čase páčil, nezabudnite hodiť like, budem rád aj za každý odber, lebo chcem dať 30 odoberateľov, prosím vás, a to je všetko. A ešte nezabudnite dať dobrý veľký koment, takže bas bas.